No chlapi, včera sme natáčali video, ako sa chystáte na pretek. Natáčali. Prvý deň preteku skončil. Ako by ste to zhodnotili? No, veľa rýb, málo bodov. Nie, naopak. Nie, veľa rýb a málo bodov. Vieš čo, ako no, všetci to mali rovnaké, ryba zrovna nereagovala, chodila v húfoch, keď niekto nalosoval miesto a trafil ten húf, jak sa mne prebárs jedenkrát podarilo, tak si zachytal brutálne. No a potom to bolo skôr takéto japonské chytanie, že si chytal rybu, keď si ju videl si pár rýb ísť, tak si skúšal házať. Vyplo woblery viac menej nefungovali, plandavky ťažšie, sem tam náhodné, bolo to o malých plandavkách, ako je ČN Teach a podobne, ale hold, zachytali sme, jak sme zachytali, nie je zle, nie je výborné, je to hrateľné na zajtrajšok, sme niekde okolo 10 a tam je veľa tých ľudí. Takýchto, bolo to zložité, ale zasa niečo nové. Zajtra to bude zasa iné, pretože má fúkať vietor a tým pádom tú rybu nebude dobre vidno na tej hladine, tak sám som zvedavý, čo sa zajtra udeje. Predprojujeme, meníme háky. Takže zachytali ste, hovoríte, že ste okolo 10. miesta po prvom dni. Dobre. Čo vám išlo z toho, čo ste si včera naplánovali, že budete robiť a čo ste museli úplne prekopať od základu? Woblery nešli vôbec, absolútne. Tie boli dneska vypaté. Čakali sme, že woblery pôjdu, nešli. Väčšinou to bolo o plandavkách a skôr by som povedal, že o malých plandavkách. Aj keď tie prvé kola, ako vždy, tá 101 mi písala, jak som hovoril, že s ňou začínam. Tá mi išla. To prvé kolo som vyhral, teda vlastne remizoval, tuším len. Remizoval, ale ryba išla. Prvé si remizoval, myslím si, že 2-2, alebo 1-1 a druhé si vyhral 2-0. Ide o to, že tie plandavky na začiatku išli aj veľké, potom sa to začalo zjemňovať. Najväčší problém bol v tom, že tá ryba nebola rozplávaná po celom rybníku a točila sa v takých húfikoch, takže človek ich hľadal tie ryby, ako chodia po hladine a musel reagovať na to, ako tá ryba chodí hore dole a pokiaľ tú rybu videl, tak jej tu na stahu menšiu ponúkol a čakal, či mu to zoberie. Takže hovorí, že tebe fungovali hlavne menšie plandavky. No dá sa povedať, že áno, tie tyče som myslím hádzal asi viacej kôl ako tie veľké nástrahy. Tie veľké nástrahy v prvom, druhom, treťom kole a potom už to bolo len o malých nástrahách. Dobre, Jardo, ty? A hlavne nie vôbec. Jednoznačne Teach, sem tam nejaké runičko, niečo nabúraja, ale Teach asi, pokiaľ bola ryba nabližšie, tak s tým Teachom sa vyhral seriózne. Keď tá ryba bola ďalej, samozrejme 0,8 gramová plandavka nedoletí na takú vzdialenosť, tak musel už nejak improvizovať, snažiť sa niečo ľahúčke dohodiť ďaleko, no a tam sa mi podarilo buď Jekyll, alebo Naburaja. No dobre, skončili ste v Desine, takže beriem to, že pred zajtrajškom je všetko hrateľné. Čo si chystáte na zajtrajšok? Čo budete robiť inak, ako ste robili dnes? Ja by som skôr povedal, že ty by si mal chystať metlu, lebo zajtra budeš upratovať. No, platí, čo som povedal, pokiaľ dáte zajtra do prvej trojky, ja to tu rád upracujem. Však dáme, nie? Len prosím ťa, nerozsýpajte. Čo to máš vlastne? Jasné. To sú moje raňajky. To sú úsenné vločky. To ma mrzí. Dobre sú. Tak uvidíme, čo bude zajtra. Dobre, chlapi. Dávam už pokoj, ďakujem za info. Ja teda len tak pozriem, čo sa tu prezbrojujete. Tak Ideš meniť večer háky? Jasné. Lebo keď na takýto háčik vyťahneš 23 rýb v jednom kole, tak je úplná hlúposť, aby si ho tam nechal, pretože on už nebude tak ostrý. Proste tu je o každej rybe jednej, tak výmena hákov je alfa, omega. Ja som dlho na to kašľal, ale kto už toto nerobí, tak nemá šancu úspeť. Proste tie háky musia byť nachystané. Či je to typ háku, tvar háku, hrúbka háku, ale hlavne ostrosť toho háku. Takže za každým vymeniť háčik, to čo zajtra chcem používať, hneď vymeniť hák, ktorý je ostrý a tento odchod do koša.
hotovo. Použil som 21, 8. No a kto by mal možnosť mať viacej plandaviek, nemusíte vymieňať háčiky, môžete si tú istú plandavku zobrať a dať si novú, ako som to ja dneska urobil, lebo ja už nevládzem tie háky vymieňať, tak som si radšej vymenil celé plandavky. Dobre, posledná otázka, kým to vypnem, chlapi. Kto z vás bol dneska lepší? Tak, to je ťažká otázka. To nejde o to, kto bol lepší, kto mal koľko bodov. Dobre, áno, kto mal koľko bodov, hej. Neviem, asi Jardo mal viac bodov, Jardo mal 21 bodov. Nepočul som. 21? Počkaj, nemal Jardo 21 bodov. Koľko si mal Jardo bodov? 20? Neviem, ale to slovo, to prvé povedať, čo ja som nepočul. Čo si hovorí, že som bol lepší? Ale áno, no, boli sme rovnako dobrí, dokopy sme dali plus minus tanko 19 a 20 bodov, čo není zlé, ale není to hviezdne. Nejakých 5-6 bodov by nám riešilo veľmi veľa, ale tie si dobehneme zajtra. Dobre chlapi, tak ďakujem za info. Vidíme viacej na budúce. Ahojte. Dobre, Majo, pred chvíľou sme dotočili video, som sa pýtal chalanov, ako sa im darilo, lebo predtým mali také video, že toto by ma zaujímalo. sa pripravujú. Majo, teba beriem ako jedného z najskúsenejších pretekárov v našej trojdareji. Ktorý ešte nikdy neprišiel do štúdia, aby sa s nami porozprával a za trezového stavu to zasa nebude. Dáš si vínko? Ne. Ako sa ti Majo darilo? Na prd. Ďakujem, oceňujem, že si nepoužil žiadne sprosté slovo, musel by som ho strihať. Som sa ušetril, no. Čo chceš robiť zajtra inak? Behať. Zajtra si už dám asi pivo. Normálne. A hneď sa výsledok dostaví. Neviem vôbec, čak to nemalo to dneska hlavu petu. No, Absolutne. najhoršie, že zajtra bude to Zajtra isté, to bude ale horšie. bude ešte fúkať vietor, čo fúka už teraz. A tú rybu neuvidíme, tak ja si to neviem predstaviť. Majo, čo ti nefungovalo, čo si čakal, že ti dneska fungovať bude? No, Okrem dneska hlavy. Nefungovali woblery. Absolútne. Akože mal som zábery nejaké, neviem, tuši som nevyťahol rybu, ale zábery som mal, ale vôbec na tie woblery sa nedalo spoľahnúť. To bolo na to najhoršie. Ja som sa spoliehal na to, že prídem na nejaký wobler, ale Ja tiež. Tak a Majo, vyhrával som sa s nimi dosť. uhral si 17 bodov. Není to hviezdne, ale není to úplne zanedbateľné. Čo si chytal? Čo ti fungovalo? Plandy. Tak plandy. No je mi jasné, že si tam nehádzal bojle. Ale aké plandy? Však aspoň ťažké, malé, veľké. No však bola, čo som pochytal z diaľky. No miúčko mi zrovna nešlo. Súhlasím, aj Jardovi ho úplne vyplo. No, ale išla ona, Dajva. Čo to je? Ademko? No však Adam, ale to je tá 3.8, či ako je to. Tá celkom šlapala. Runička, 1.8. Tie celkom išli. Na oného som dal. Že nie Sofia, proste som tule. Na tulečko som dal rybu. Presne, ale to, čo aj iní hovorí. A one mi išli tie, ešte Šejla mi celkom išla 1.8. A chalani napríklad išla, no. Ondrovič, Janko, chalani veľa sa zahodili na tyče. Bavil som sa s Jarkom, so Stankom, tí boli proste veľa tyčovi. Viem, že... som tyča do vody ani nešvacol. Išli tie tyče? Brutál. Keď sa dalo chytať, že by som bol na hrádzi, ako na tých zajačníkoch a to bolo blbo, tam je plítko, tam to nemáš kam hádzať. Ale kde bola hlbšia voda, keby som bol na hrádzi, ja aj bez toho, že by som rybu videl, ja som sa s tým tyčom hral, ten tyč išiel. Aj tam som zapal rybu a keď došlo hejno, to išlo na náhod. A miúčko, dobre si povedal, absolútne vypaté. Nie, miúčko, nič. Runičko ako také sem tam sa dalo, ale bežné plandavky, akože Sofia mi nešla, chytil som ten Jekyll, chytil som tu Naboraju, ale skôr si musel hľadať, že to miúčko takto až vyplo. Ja som ho hádzal do hejna. Ja som prehrával 3-0, som chrbťáky a som neťahal rybu, ja som bol hotový. Prešiel som na norisku, na runičko, začal som ťahať rybu, ale potom som chytil hejno pod nohami, no ale to už ja využijem takú vec a ten tyč, to išlo na náhod, to nedopadlo, čo som ho podsekol, nedopadlo a mal to v hube. Jedno, druhé, tretie, v kuse. A hovorím si, nemá šancu ma dobehnúť, lebo on hádzal na hniezdo ďaleko. Ja som ho mal pod nohami, ako než ty stiahneš jednu rybu, ja mám dve, aj tak bolo, 22-13. Nebolo o čom. No ale vieš, to bolo jedno kolo, lebo tam boli. A potom sa trápiš celý čas a nevieš, čo máš urobiť. Dobre chlapi, tak ďakujem, že ste sa tuto preddielali. Majo, som si veľa rád, ako byť zajtra lepším. Držíme palce. Jednoducho, povedz to rybe.